Takže ahojte ľudia, vítam vás do dnešného videa. Dneska si povieme, čo chcem zmeniť na tomto kanále. Ideme na to. Jak ste všimli, tak browser videa na tomto kanále už nie sú až tak veľa, lebo zároveň ma to už nebaví točiť browser, proste hry celkovo na tomto kanále a chcel by som prejsť na dačo úplne iné, napríklad z reálneho života, openingy, som si kúpil openingy, mystery boxy a tak ďalej. Určite to viac reálneho života než hier, lebo ma to prestáva baviť hrať furt na to video, komentovať to a chcel by som robiť ako openingy, chápete, nové veci som si kúpil, počas som dostal. A s tým som chcel robiť videa, napríklad neviem, proste z počítača napríklad, nový mikrofón, proste openingy, unboxing, chápete ma. A robiť takéto videá, než robiť videá o hrách, ako Brawl Stars, takéto, že chcel by som robiť edity a ešte openingy na tomto kanále, čo by ma viac bavilo, lebo nebaví ma už točiť videá z hier, fakt. Tak to na rovinu, ale vy napíšte komentár, či vás to furt baví, keď je tam nejaké videá, tam by musel vydávať, že aj openingy viac, keď tam vydám Brawl Stars video niekedy o jednej hre a takto proste pôjde ďalej, takže takto to budem vydávať to videjka na tomto kanále. Ďakujem, že ste toto video pozerali a vidíme sa v ďalších videách, ahojte.